takže vítaj. Ahojte, ahojte. Tak ďakujem, že ste teda prišli a hádam vám niečo budeme vedieť povedať schopné alebo príčetné a kľudne kedykoľvek do toho vstúpte. Ak máte na niečo otázku, to je jedno k hoci čomu, čokoľvek, tak sa buď prihláste alebo zakričte a správame to asi skôr formou nejakej diskusie, než vám to len budeme rozprávať asi. Áno, asi presne tak. Tak ja by som iba tak začal akože úplne takou asi prvou otázkou všeobecnou, že akú si mal ty vlastne, Martin, tú genézu toho, že ako si sa vlastne dostal k reklame, alebo všeobecne ku kamere, že čo tomu predchádzalo a ako si to vlastne celé zažil. Tak ja som to mal ešte vlastne pomerne jednoduché, no tak by sme to mali akože však v rodine, ale že vlastne otec bol v STVčke, brácho bol kameraman, čiže mne to bolo akobyže relatívne, že mne to bolo ešte relatívne celkom blízke od vždy vlastne, že keď už som bol na strednej škole, tak som vlastne bráchovi chodil asistovať na reklamy alebo filmy, že som vlastne začínal ako asistent kamery a tak nejak to išlo a vlastne ja som aj nikdy poriadne nevedel, že či to chcem robiť, nechcem robiť, ale že potom vlastne kedy ku koncu strednej školy sa to viacej zlomilo, že asi by som v tom chcel pokračovať, takže asi tak. A čo sa týka vlastne tej reklamy, keďže to je tá hlavná téma, ty si vlastne začal reklamy točiť vlastne hneď po škole, alebo ešte relatívne na škole. Ono sa to asi tak začalo lámať, že keď to bolo vlastne, bol som ešte na škole, ale už to bolo vlastne ku koncu, že nejaké menšie veci sa podarili ešte na škole, alebo že keď som vlastne buď švenkoval, alebo asistoval vlastne, takže potom sa to nejak tak začalo pomaly preklapať. Čiže vlastne ty si mal tú úplne bežnú genézu toho, že si išiel toho asistovania pri reklame, keď si ešte možno ani nebol na škole, tak si už zakladal materiál brachovi alebo na filmoch, na reklamách. Tak, akože ono to začalo, že vlastne presne, že nejaké asistencie a vždy sa naskytne, že sa niekedy to otočí viacej, že nie sú ľudia, tak som potom bol volávaný aj na iné joby a tak ďalej a že to vlastne prešlo k tomu, že už to nejak išlo same celé vlastne a potom keď som bol na škole, tak som si začal točiť nejaké veci a do toho vždy sa nejak udiali, že buď nejaké švenkovanie a potom sa to pomaly začalo preklapať vlastne cez to. A myslíš si, že vlastne to ti pomohlo, že si absolvoval aj dosť relatívne dlhú trať toho asistovania, potom aj akože krátku trať švenkovania, že tam, kde si teraz, alebo to, čo ty robíš, že ti to pomohlo k tej ceste? Ja si myslím, že určite, že tam je ako keby, že taká, alebo pomohlo, no ja si myslím, že to dá aj bez toho, ale mne to zase dalo taký nejaký základ inej veci, že... To je také filmové zvonenie, že keď točíte pri rybníku, tak si to nikto nevšimne. Ale ono to vlastne prechádzalo nejak, takže tak sa aspoň poznáte a registrujú vás tí ľudia niektorí. No akože niekomu to vie pomôcť, niekomu nie. U mňa neviem to zhodnotiť, asi to pomohlo, ale je to individuálne, si myslím. Jasné. Tak ja si to ešte otvorím nejaké otázky, čo mám na teba pripravené. A možno by sme mohli začať takou témou, že všeobecná vlastne príprava tej reklamy, alebo že ako to celkom prebieha v dnešnej dobe. Samozrejme, sa to mení každý rok, alebo každých 5 rokov je to úplne inak, že to tempo sa oveľa viac zrýchluje a už není toľko času na veci, ktoré bolo kedysi čas. Ale vlastne, že aký je taký bežný štandard, ako ty sa dostaneš k reklame a ako to prebieha? Iba taký zrýchlený workflow tej reklamy. Tak vždy tá príprava... Takto, že čo je taký akože must, vždy tam prebiehajú nejaké režisérske obliadky, vždy tam prebiehajú technické obliadky, ale ono to je individuálne vlastne pri každom tom spote, pri každom tom natáčaní, že niekedy to je o tom, že si to vyžaduje viacej prípravy, niekedy menej, záleží, či to je exteriér, ateliér, či to je niekde v zahraničí na Slovensku, že je tam akoby že veľa premenných a každý vlastne ten projekt si vyžaduje nejakú individuálnu ako keby že prípravu, že záleží veľmi aj od režiséra, že čo vlastne akoby že očakáva, že niektorí režiséri sú takí, že si tie veci príprave viacej oni a že si vlastne trošku viacej diktujú, že ako by to asi malo vyzerať a čo by tam chceli a niektorí vlastne tomu nechávajú taký voľný priebeh, že čo ten kameraman tiež vymyslí, takže jasne.
Ty sa dostaneš k danému projektu alebo k tej reklame tak, že si ťa vyberie režisér, alebo už si ťa vyberie vlastne tá daná agentúra, alebo že kde prichádza vlastne ten tvoj prvý kontakt s tým daným projektom, alebo že ako? Je to väčšinou tak, že buď mi napíše ako prvý režisér, že či by som také niečo chcel robiť, alebo že či vlastne či mám vôbec na to čas a tak ďalej. Ale väčšinou to ešte býva, že buď to býva taký, že režisér, keď som s ním taký akože väčší kamoš, tak mi sem tam napíše, že je tu takýto projekt, či by som do toho išiel, alebo či sa na to niekedy dokonca nepozrieme spolu ešte pri písaní treatmentu, keď to je vlastne ešte vo forme tendra. A niekedy to je o tom, že mi iba zavolá produkcia, že máš vtedy a vtedy čas s týmto režisérom a takéto natáčanie. Čiže vlastne, jak si sa pýtala vlastne, že kedy do toho Maťo vstupuje, tak ja by som iba dodal také, že keď ja som ešte sem tam natočím nejakú reklamu, tak sa mi párkrát stalo to, že už v agentúrnom treatmente bolo spomenuté tvoje meno, že to má vyzerať, ako keby to točil Martin Chlpík. Ježišmarja. A mal som to točiť ja, tak ja som si hovoril, že tak super. A trošku ste si pomýlili číslo, lebo nie som Martin Chlpík, tak... tak to je iba taká vsúka zabavná. Nie, ale je to také, že niekedy už potom neskôr jasné, že aj tie agentúry vnímajú, že kto to točí, ako to točí, prečo by to mal ten človek točiť, ale nemyslím si, že to býva podmienkou, že to si myslím, že to je také akože, že to nie je asi smerodajné. Čiže to je iba taká asi podotázka, že či si myslíš, že tie agentúry si to už všimli, že poznajú tvoje meno, že či máš ty nejaký svoj rukopis alebo nejaký štýl, že či to sa oplatí mať svoj štýl pri reklame. Myslím, že sa to určite oplatí. Či ho ja mám, to neviem posúdiť ja. To by bolo asi blbé, kebyže si to ja sám poviem, ale ja si myslím, že vždy je dobré mať nejaký rukopis. Ono to zase preselektuje trošku tie projekty potom. Že keď má človek rukopis, a ten rukopis je častokrát aj o tom, že asi toho človeka baví, keď nejakým štýlom robí veci a potom už vlastne mu samé tie projekty začnú prichádzať v tom štýle, v ktorom ich chce robiť, že nedostane niečo úplne z iného súdka a nechce to robiť. Jasné. A čo sa týka vlastne ešte tej prípravy, aby sme to ešte tak v rýchlosti prešli, teda, že jak si hovoril, že sú technické alebo si režisérske obliadky, potom si ešte prípadne ešte pred tendrom si do toho prizvaný. A ako vlastne to vizuál, ktorý ty máš tomu dodať, tak kde ty hľadaš vlastne inšpiráciu na tieto reklamy, ktoré ty dostaneš? Či to ide úplne, že nechávaš tomu voľný priebeh, alebo práve, že máš strašne veľký nejaký research predtým a robíš obrovské moodboardy? Ako pričom, ale vždy si vlastne s režisérom zadefinujeme, že ako to má vyzerať, či to je vlastne, že aby sme sa vedeli nejak zosúladiť, že si minimálne ukázať spôsob svietenia, alebo že akým štýlom to ťahá, si prejsť tie referencie, že možno ak to nepostupuje ďalej na klientov, agentúru a sa to vlastne nerozoberá nejak akobyže viacej do hĺbky, tak minimálne my dva musíme byť uzrejmení s tým, čo ideme robiť. A častokrát, alebo ja neviem, napríklad keď tam je ešte aj architekt, tak, alebo architektka, tak vlastne ako vždy je dobré si to, aspoň to gro toho týmu ukázať, že akým spôsobom to chceme vizualizovať, lebo ten režisér to častokrát potom komunikuje vlastne ďalej, že ako to má asi vyzerať tá reklama, že čo ideme točiť. A také tie praktické veci, ktoré ty využívaš v tomto procese prípravy, že či sú to nejaké, možno iba nejaké nápady, alebo teda také nejaké rady, že kde sa dobre hľadá inšpirácia, že aké sú tie túly, ktoré používaš pri obhliadkách, alebo také, že teraz iba z takého technického... Tak tá príprava toho, či už tých moodboardov alebo všetkých vecí vlastne, že najklasickejšia úplne, že ja neviem, Vimeo, tam proste sa dá nájsť čokoľvek, aj keď ten ich vyhľadávač je úplne na prd, ale však to asi všetci poznáme, ale
to je jedno, že cez YouTube, cez Vimeo, cez Pinteresty, cez všetky tie stránky, kde sú združení buď režiséri, directors library, cez Filmgrab, cez vlastne čokoľvek, na čo si dokáže niekto spomenúť, že tu na sa mi toto páčilo, toto sa mi hodí, alebo to niekedy sú to, že hodiny práce, že vyhľadávania nejakej konkrétnej veci, ktorú máš v predstave, že ako to má asi vyzerať, on nájsť ten konkrétny obrázok, niekedy zabere dosť veľa času, aby som to niekomu vedel ukázať, že asi týmto štýlom chcem ísť. OK. A keď už vlastne prejde táto prípravná fáza a už sa blíži teda to natáčanie, tak teraz môžeme tak zabrnúť možno vlastne aj do tej produkčnej časti, že papier znesie, všetky Vimea, čo si nájdeš, že znesú a že ako sa to vlastne potom, aká je realita? Že či sa to stáva, že to je presne tak, jak si to predstavoval, alebo čo s tým treba robiť? Tak ono je to vždy také, že tú inšpiráciu treba niekedy hľadať, ale dôležité je to asi, že nerobiť úplne presné kópie. No akože, že treba si v tom vždy nájsť niečo svoje, ale čo tomu napomáha je, že vždy tá daná situácia, vždy to dané natáčanie je za iných okolností, za iných svetelných podmienok v dni alebo čokoľvek, ale vždy si treba z toho niečo zobrať, ale treba si to prispôsobiť sebe, alebo že sa snaží to posunúť ešte ďalej, aby to nebolo buď to isté, alebo tomu nejakú pridanú hodnotu dať ešte. Okay. Ja zatiaľ iba tak poviem, že ktorí ste prišli, že keď máte otázky, kľudne sa pýtajte, prihláste sa, že môžete aj k veci, aj úplne od veci, o všetkom vám vieme porozprávať. Kľudne čokoľvek. Ja by som iba pre tie záznamy zopakoval, že sme ti nedali mikrofón. Tak iba, že je to teda otázka, že... A ja ti dám mikrofón, skúsiš to ešte zopakovať pre istotu. Ja myslím, že ma bolo, ale počuť. Že teda papier znesie a väčšinou umelcová predstava je oveľa väčšia ako papier a budget na ten daný projekt. Takže či sa ti darí nájsť klienta, ktorý by mal pre to pochopenie a rozsah svojho jeho budžetu by bol dostatočný na to, aby si to vedel zrealizovať. Samozrejme s režisérom aj s celým tímom. Ono to je asi taká individuálna vec, lebo tak predsa len tí klienti, oni nejdú do toho s tým, že idú teraz zaplatiť mne nejaký showreel, čiže oni potrebujú nejaký produkt a tým, že to prechádza akobyže nejakým procesom, že vlastne, že je tam agentúra, ktorá vlastne robí tú kreatívu tomu, potom je tam vlastne akože režisérsky tender, ktorý tú kreatívu nejakým spôsobom spracuje a potom sa to celé nejak vlastne dáva dokopy, tak aby som sa dostal teda k tvojej odpovedi, prepáč, tak je to vlastne také, že aspoň ja to tak mám, že vždy chcem, aby to vyzeralo čo najlepšie a snažím sa tam dostať buď niečo svoje, alebo takým spôsobom, že sa snažím pochopiť, že čo oni asi tým chcú povedať, alebo že čo to má byť. A ono to vlastne súvisí aj s tým, že keď sa to vlastne dopredu zadefinuje, tak vlastne už idete v tom jednom smere a snažíte sa to urobiť čo najlepšie. Akože jasne, vždy tam prídu nejaké komenty, že to chceme svetlejšie, že to chceme neviem aké, ale vždy sa to vlastne ten človek snaží urobiť čo najlepšie aj podľa seba, že to, prečo som tam ja zrovna na tom mieste, a aby to malo nejaké opodstatnenie. No jasné. Že keď sme sa bavili o tých tendroch, že zvyčajne predpokladám, že tieto väčšie reklamy a reklamné kampáne do telky sa tendrujú, že pri tých tendroch, keď ich agentúra rieši, tak sa skôr nemyslí na ten kreatívny koncept, ako myslí, skôr akože dobre do nejakej miery, ale nie až v takom rozsahu, aby sa potom reálne vedel zvizualizovať. No. Že či si schopný vlastne do toho tendru zasahovať nejakým spôsobom už v rámci rozpočtu? Takže v rámci toho tendru asi nie som úplne schopný zasahovať celkovo do toho vizuálu, lebo ten už je nejakým spôsobom, dajme tomu, že niečo je dané, že už je to nejakým spôsobom vymyslené
a my jedine tej agentúre to môžeme akoby že ponúknuť, že toto by bolo naše nejaké riešenie. A vlastne už v tom režisérskom tendri je to vlastne tak, že každý to uchopí nejakým iným spôsobom a tam už sa to vlastne akoby že rozpráva o tom, že či to musí byť presne tak, ako to agentúra má napísané, či to ten režisér môže dotvoriť, prepísať a tak ďalej. A tam je potom zase taká akoby že otázka toho, že či ja som vlastne akoby že v tomto procese prizvaný už tým režisérom a ešte vo forme toho, že není vôbec isté, či ten job bude sa diať alebo nebude sa diať. A teda on sa vždy diať bude, len či z okolností s nami. A že či to naše riešenie ponúknuté bude vyhovujúce. A potom je to vlastne otázka presne toho budžetu, že ako sa to dokáže vymysleť, tak aby sa to splnilo, lebo nikto nám nedá peniaze tak vlastne, aby sme si natočili, čo chceme. Čiže vždy to musí splňať nejaké podmienky a my sa to snažíme urobiť čo vizuálne najkrajšie, aby to bolo. Super, ďakujem. Dúfam teda, že to bolo zodpovedané, čo si chcela. A ja by som sa ešte, teda možno k tejto téme vlastne tých budžetov, že mohli by sme si pustiť možno nejakú ukážku, keďže sme to už pripravili. Ja by som pustil najprv, že nejakú úplne low budgetovú reklamu, čo je vlastne, ty si mi posielal s Danom ste robili, mám pocit. Charity by som do toho nerátal, lebo Charity vlastne to je úplne že ďalšia špecifická oblasť reklam, kedy vlastne všetci tvorcovia a všetká technika je väčšinou zadarmo, platí sa iba akože tá robota, rekvizita rozsvetľovačov, gripakov, catering a lokácia niekedy, ale tie hlavné zložky väčšinou to robia zadarmo a technika je väčšinou zadarmo, čiže tam akože povie sa, že to je charita, ale väčšinou môže to byť oveľa väčšia výroba, ako keď robíte nejakú Tatrabanku alebo niečo také. Takže ja by som možno teraz pustil úplne nejakú low-budgetovú reklamu, keď si spomenieš. Jedna bola tá, myslím si, že tá s Danom, čo ste robili Vala? To si mi písal. Aha, áno. No napríklad my sme robili vlastne pre Matúša Vala jedno videokampaňové, keď vlastne kandidoval na primátora mesta Bratislavy. A ono to bolo také, že na jednu stranu to bola akoby, že presne, že trošku taká charita, ale mne sa zdá, že tam boli všetci normálne zaplatení, len že to bolo vlastne akoby, že aj my sme si tam nemohli úplne diktovať, že čo by sme asi chceli, ale on to už bolo aj tak vymyslené, že to neráta s nejakým veľkým rozpočtom. Takže môžeme si to asi skúsiť. A ešte zatiaľ, kým to pustíme, že ešte máš predstavu nejakú o tom úplne tú high budgetovú reklamu, alebo takú, že nejakú drahšiu, čo si robil? Že by sme to porovnali? Festival techniky myslíš, hej? Úplne, že čistý festival techniky, kameramanský festival techniky. Skúsim porozmýšľať. Dobre. Už v mladosti som pochopil, že keď chcem niečo okolo seba zmeniť, musím začať od seba. A to doslova. Bratislava bola vlastne celý môj svet. A už vtedy som vedel, že jej chcem pomáhať. Niektoré nápady ostali len na papieri. A niektoré nevyšli úplne podľa predstav. A až za hranicami som pochopil, že je možné robiť oveľa viditeľnejšie zmeny. Ale na skutočne veľkú zmenu sa nestačí. Našiel som ľudí s podobným zápalom pre Bratislavu. A spolu sa uchádzame o možnosť, ako spraviť z nášho mesta lepšie miesto pre život. Potrebujeme vás už 10. novembra. Ja by som k tomu vlastne povedal len toľko, že vlastne také, že castingy alebo tieto veci, že myslím si, že tam boli normálne zaplatené, lebo však tí ľudia tam vystupujú, sú pred tou kamerou a mali by byť. Ale čo sa týka napríklad kamerovej techniky, tam toho nebolo veľa. On to vlastne všetko bolo z handheldu, čiže tam nepotrebujete žiadny nejaký špeciálny grip. Kameru sme mali tiež vlastne požičanú, takže že od kamoša vlastne tento Maťo Kazimír z nejaké objektívy, čo som mal doma, tak sa nám tam podarilo cez nejaký bajonet dať.
cez nejakú redukciu a potom vlastne sme tam mali, tuším, že 2 osvetľovačov a všetko to viac menej bolo, že buď s nejakými asterami alebo s nejakým skôr tienením alebo softovaním svetla, ako keby skôr tá modulácia svetla tam prebiehala, než nejaké vyslovené, že svietenie. A tuším, mne sa zdá, že ešte tam, kde on rýsoval, tak tam sme myslím, že mali nejakú jednu M18, nejaké svetlo cez okienko. A tie lokácie viac menej tiež boli vlastne, že za pár korún niekde dohodnuté. Čiže toto bola asi taká, že tým, že to je vlastne nejakým spôsobom politika, tak vlastne nebolo to, že zadarmo, ale bolo to za nejaký menší obnos peňazí a ono to už vlastne rátalo od začiatku s tým, že tie peniaze tam nebudú nejaké horibilné. A teraz vlastne na kontrast k tomuto, že nejaký festival techniky sa napadá? Že... Neviem totiž to, že čo tam presne... Vlastne, že... Tak teraz... skús zatiaľ niečo porozprávať. Dobre, nejaký vtip. A určite k tým vlastne low-budgetovým reklamám, tak vlastne to všetci, čo ešte asi študujete, alebo ste po škole, alebo sa stretávate s takýmito vecami, tak viete, že s tými peniazmi proste bojujete stále a že či už vytvárate nejaký film, alebo krátky film, alebo dokument, proste pri reklame niekedy ten boj s tými financiami je náročný, že klienti v poslednej dobe očakávajú veľké výsledky, televíznu kvalitu pred 5 rokov, alebo čo ja viem, že nejakú úplne americkú výrobu, ale dajú vám na to také srandovné peniaze. A vtedy prichádza vlastne na to, ako natočiť takú low-budgetovú reklamu, tak je úplne prirodzená vec, je strašne dôležitý výber lokácie. Lebo to je vlastne jediné, čo vás zachráni pri tej reklame. Že nezachráni vás technika, nezachráni vás a niekedy casting vás zachráni, ale väčšinou akože technika vás nezachráni vás nikto vlastne, lebo nebudete mať ani štáb. Takže vlastne to je iba taká rada, že dávajte si vždy pozor na tú lokáciu. A to je vlastne z toho kameramanského hľadiska asi také najlepšie, čo môžete pri tej low budgetovej alebo pri nejakých študentských filmoch, že radšej si zvolte krajšiu lokáciu, premente trošku scenár, prepíšte si niečo, ak nájdete niečo veľmi, veľmi krásne, ktoré je grafické alebo krásne, neviem akože jak to nazvať, architektonické, ako keby ste mali točiť s miliardou svetlami v bielej miestnosti. Čiže... Nepočul som síce všetko, ale hej, tá lokácia je veľmi dôležitá podľa mňa, že na ktorej točíte, lebo niekedy na tej lokácii dáte, neviem, napríklad jeden butterfly s nejakým, ja neviem, polovičkou silkom a trošku a nejaký negatív a si vlastne vymodulujete to svetlo tak, keby že to svietíte s lightlistom za 5000 alebo niečo také, že tá lokácia už samotná, že keď je aj ten pôdorys tej lokácie alebo celková, kebyže tá lokácia je dobre vyriešená, tak sa to oveľa jednoduchšie celé točí, lepšie to vyzerá, než keď tam natlačíte 1 000 000 peňazí. Našli ste nejakú festival? Hej? Poistíte sa u nás a všetko zlé sa na dobré obráti. Kooperativa. 30 rokov s vami. Tak začni. Čo si tam mal všetko? Tak je tam... Bolo tam asi viac menej všetko cez nejaký dron, plošina, low-loader. Bolo tam vlastne ako keby, že... Nemali sme tam Motion Hunter, respektíve ten Russian Arm, ale bolo to vlastne tak, že na Volkswagene Amarocku sme mali vlastne zavesené také odprúžené rameno, kde sme mali vlastne Movi XL zavesené, ktoré som vlastne švenkoval na diaľku a s tým vlastne sme to robili. A však môžeme ísť kľudne, že skúsim vám povedať, že ktorý záber, že čo obnášal v tej reklame. Iba neviem, že či viete, čo je low-loader, ale low-loader je vlastne také auto, ktoré je špeciálne upravené na to, že má strašne nízky podvozok, na ktorý namontujete auto a môžete bezpečne točiť idúce auto s hercom a
vo výške, ktorá vyzerá ako keby reálne ho niekto šoferoval, reálne ono je vlastne na prívese. Je to taký príves. Ja by som to ešte popísal tak, že je to vlastne taký akože príves pre filmárov, kde vlastne akoby, že ono sa tie auta dajú točiť rôznymi spôsobmi. A dá sa to točiť cez prísavky, lenže cez prísavku nemáte vlastne nad tým záberom takú kontrolu. Musí to šoferovať vlastne ten herec. A nesústredí sa tak na tú hereckú akciu, ak teda nejakú má, ak je to o tom, že má šoferovať, tak je to niekedy možno lepšie, ale vlastne na tom low loaderi sa niekedy lepšie viete svetelne vyhrať, lebo to máte pod väčšou kontrolou, aj viete, že ste prítomní pri tom, kdežto pri prísakovaní auta vlastne to auto pošlete na pospas a hádam sa vám vráti a potom si to celé zopakujete a trvá to vlastne dlhšie. Ale tu na to vlastne napríklad tento záber sme robili s tým závesným systémom, s tým odpruženým ramenom a s Movi XL-kom, kde to vlastne akoby, že bolo len švenkované. Keď ja prosím ťa pustíš ďalej, tak a toto už je vlastne low-loaderový záber, kde vlastne ako keby, že tu na čo sme mali nejaký najzásadnejší problém bolo vlastne keby, že nikdy tie svetelné podmienky, za ktorých sa vlastne točiť sa musí celý deň. To najkrajšie svetlo máte vlastne, že ráno a na večer, že na obed to svetlo vlastne keby, že nebýva až tak keby, že najkrajšie, lebo buď máte tiene alebo niečo. A v konkrétne tomto prípade už vlastne to bolo, že tá lúka už bola úplne, že mala veľa svetla a v tom interiéri auta bolo málo svetla, že ja som to vlastne musel nejakými lampami aspoň trochu dorovnávať k tomu, aby ten exteriér nebol preexponovaný. Tak tu bol vlastne jeden taký akože prípad, ktorý som tu riešil. Toto je vlastne napríklad, že dronový záber, kde sme sa snažili vlastne, že tu na vlastne bolo akoby, že v rámci toho poistenia, že tam bolo vlastne v tom skripte, čo agentúra mala, že tam bude vlastne táto včela a na základe toho on nabúra, tak sme vlastne chceli nejakým spôsobom tú včelu tam odprezentovať, alebo že ak sa tam vlastne akože dostane, tak sme dronovým záberom vlastne takéto niečo vymysleli. Späť low loader. A tuto možno, keď ten detail, jak si hovoril, že si to dosvedcoval, že vieš iba tak povedať cca, že čo si tam mal? Vieš čo, tam bola myslím, že nejaká HMIčka M40, párová lampa, ktorá bola vlastne, mne tuším, že zmäkčená ešte cez Chimeru. OK. Tiež low loader. Potom už toto búranie vlastne bolo už rozstrihané, lebo však samozrejme my, keď sa písal ten treatment alebo s režisérom, keď sme sa o tom rozprávali, sme presne videli, že ak tam bude nabúrané to auto niečo a predsa oni to moc nechceli akože exponovať v reklame, že niekomu sa niečo stane. Čiže je to viac menej akože opreté auto o strom, podvihnutá kapota a dorobený dým. Že to je vlastne akoby, že taká akože ľahká náplast tomu všetkému, ale vlastne tu už sme ako keby, že to točili z ruky, už tu vlastne nič akoby, že také špeciálnejšie nebolo, že vlastne v tom začiatku bolo takéto gro, že nejakých vystredaní veci. Akože samozrejme, že niektoré tie veci by sa dali robiť určite jednoduchšie, že napríklad tie auta, niečo by sa dalo určite spraviť z kufru auta napríklad a tak ďalej, ale už to vlastne si tým zväčšujete riziko, že ten záber možno nemusí výjsť tak, ako si ho predstavujete. Že vlastne tá technika a tie peniaze vám vlastne iba zabezpečia to, že sa môžete čím viacej priblížiť akoby, k tomu, čo chcete dosiahnuť. Nikdy by vám to asi nemalo diktovať to, že ako to máte robiť. Vždy vám to má len napomáhať, ako keby. Že ono to je vlastne eliminácia nejakých akoby, že problémov, že napríklad máte zlú cestu. Teraz v tom aute, keď môžete to napríklad z toho kufra točiť z ruky, tam to je napríklad, že bude to roztrasené. Chcete to mať akoby, že pekné smooth, tak vlastne akoby, že nejaké tie veci k tomu potrebujete. Poistíte sa u nás a všetko zlé sa na dobré obráti. A tu na vlastne tento posledný záber, ak ho ešte prosím ťa vráti, že tu sme to napríklad nestihli natočiť za dňa. Poistíte ešte ten u nás a všetko zlé sa na dobré obráti. Tento.
Že tu nás sme to napríklad už nestihli natočiť za dňa, tak sa to muselo vlastne komplet nasvietiť, akoby, že celé, že tu na vlastne, keď sme to točili a ak sme videli, že už to vlastne nestíhame, tak tento záber sme si zvolili úplne nakoniec, kvôli tomu, že nikde som tam vlastne už nevidel horizont, nevedel mal nič prezradiť to, že to svietím, že nevidím oblohu a tým pádom som to mohol celkom v pohode zasvietiť s nejakými, tuším, že to boli 2 lampy alebo 3, že vlastne jedna išla správa cez 12-kový butterfly vlastne do odrazu, aby mi to urobilo nejakú hladinu. A potom druhá lampa bola tiež, myslím, že ďalšia M40, ktorá bola vlastne trošku priamejšia, aby to svetlo malo vlastne nejaký charakter. A z ľavej strany bolo zase tuším, že M18 tiež cez nejaký odraz, aby to malo akoby, že také mäkké dorovnanie, aby to nebolo vlastne príliš kontrastné. A ten záber bol snímaný hore spoločený. Kde som tuším, dokonca ten konárik vľavo ja držal. Kooperativa. 30 rokov s vami. Otázka, jasné. V tomto prípade ten klient pochopil ten rozpočet, že je opodstatnený a dal vám proste príležitosť si to natočiť podľa toho, ako ste to videli. Lebo ja sa skôr stretávam s tým, že napriek tomu, že vysvetľujeme, tak nie je to úplne pochopené, že každá položka v tej technike je opodstatnená a stále vyhráva tá najnižšia ponuka v rámci rozpočtu a nie tá kreativita. Rozumiem, ale tak je to asi potom, že ten klient asi má nejaký akože budget, s ktorým chce pracovať a vlastne nechce na to dať viacej asi peňazí. No, akože toto sa mi ťažko napríklad hodnotí tým, že do toho až tak nevidím, že je to vlastne ako keby, že ten výsledok z veľa percent zodpoveda aj tomu, že ako sa k tomu celému prístupí, že toto by sa dalo určite natočiť aj za menej peňazí, s tým, že nejaká kvalita by tam vlastne akože utrpela v rámci, ja neviem, že dá sa to urobiť handheld, dá sa to urobiť na prísavke, dá sa to urobiť kadejak inak, ale je to pod väčšou kontrolou, je to vlastne o tom, že ako sa to celé odkomunikuje asi. Že čo to vlastne tomu klientovi prinesie. Vlastne. Rozumiem, len proste, že či to bolo celé zaplatené v celom objeme tej techniky, alebo ste si to skôr spravili vy z vašej iniciatívy, že nejak sa to polepí, aby sa to spravilo tak, myslím, že to bolo zaplatené v tomto prípade. Okay, super. Že... To je pozitívne. Určite. Jedno z malých reklam, hej. Ale nie. Tu ja by som ešte dodal takú vec, že je to vždy vlastne v veľkej časti na tom režisérovi alebo hlavne tej produkcii, ktorá to vykonáva, že keď už dostanú ten treatment, oni už vedia, za akým budžetom rátať. A mne sa zase akože niekedy opačne stávala vec, že keď som niekedy točil reklamu, tak vlastne už ten treatment napovedal, že to nebude lacné a že vlastne nie je až taká možnosť to urobiť úplne lacno. To je inak pravda vlastne to, čo hovoríš, Majo, že častokrát už sa ako keby, že s tým treatmentom naceňuje vlastne realizácia. A potom už je to vlastne na produkcii aj, že ako si to dokáže buď obhajiť, alebo čo vlastne sa dohodne s režisérom, čo škrtnú a tak ďalej, ale väčšinou už ten treatment aj ide s nejakým rozpočtom. Aby ste vlastne tiež taká rada, že aby ste vlastne potom niekedy s tým rátali, že keď už si prečítate ten treatment, nie je to väčšinou ako kameraman na starosť, že úplne hneď vedieť na začiatku, aký je tam budget, aby si vedel hneď, nevieme koľko stojí každá jedna lampa, koľko stojí kamera, každý jeden objektív. My skôr máme iba takú akože vizualizáciu, že ako by to bolo že najlepšie urobiť, ako by to bolo technicky najlepšie urobiť, hlavne bezpečne, čo je akože väčšinou také najdôležitejšie, väčšinou, vždy je to najdôležitejšia vec, to bezpečie na placi, že ako ty si hovoril o tom kufri, že je to OK, ale musí to byť ako, že musíte mať strašne dobrého vodiča, musíte mať, nejak tam musíte byť zafixovaní, že niekedy sa vrhať akože pre záber, lebo nejaký klient si povedal, že taký záber chce a vy sa vrhnete, že vás prigurtňujú na kapotu auta a proste budete tam robiť nejaké divoké handheldy, tak si iba treba povedať, že ty vole, že stojí mi to za to mať tento záber v showreele. Nie, tak vždy to je presne o tom, že vždy si posúvať nejaké hranice a toto, ale netreba kvôli tomu riskovať niečo kvôli bezpečnosti, či už samých seba, alebo všetkým okolo vás a hlavne je to akože aj o tom, že častokrát si musíme uvedomiť, že pracujeme aj s neúplne ľahkou technikou a každá jedna vlastne takáto nejaká chyba môže nás draho výjsť všetkých. Áno, čiže vlastne taká iba rada, že keď si to pozrete, prečítate si ten treatment, sú tam nejaké takéto veci, tak
radšej ten budget, alebo keď už budete mať nejakú predstavu, tak niekde ušetrite a na tom najdôležitejšom záberi, ktorý by bol akože aj najkrajší, ale zároveň aj najnebezpečnejší, tak na ňom si dajte záležať, tam pošlite tie peniaze a radšej si škrknite objektívy, nebudete točiť na nejaké master primy, ale natočíte to na, neviem, pivovú fľašku radšej. A aspoň to bude mať nejaký look moderný. Kamera obskúra iba. Kamera obskúra, hotovo, hej. Alebo to nafotíte proste. A 12 snímkov za sekundu a máte hotovú reklamu. Takže to je iba taká akože, že vec vlastne k tomu festivalu techniky, že určite sú joby, kedy vlastne sú, už sa vie dopredu, že tak máme tu proste strašne veľký budget, nápad je taký nejaký, no tak poďme to minúť na všetko. Tak ono niekedy tie rozpočty sú akoby, že využité lepšie, niekedy menej, že on to záleží, že vlastne, že častokrát od toho celého procesu, k tomu vlastne všetci prístupia, od agentúry, produkcie, režiséra, kameramana, všetkých vlastne zúčastnených, že častokrát to ako keby, že tam je vlastne zostáva vždy iba to jedno jediné, že pokúsiť sa o čo najlepší výsledok. Že ako náhle človek vlastne kebyže prístupí na to, že OK, že kašlem na to a niečo, tak vlastne to asi nie je úplne cesta, že nejakým spôsobom sa to asi robiť dá, ale nie je to vlastne dlhotrvajúce, že no. Ja sa inak možno ešte opýtam, že chcete skôr sa rozprávať takto o veciach, alebo si chcete nejaké veci pustiť a niečo vám k tomu porozprávam? Jo, tak môžeme asi tým pádom niečo ďalšie pustiť. Niečo. Pustím vás teraz taký jeden spot, ktorý sme vlastne robili celý na motion control. A potom si k nemu vlastne akože môžeme povedať tú realizáciu toho celého, že prečo to tak bolo a akým spôsobom, že to celé bolo realizované. Rozvinte svoje podnikanie so živnostenským účtom za 0 eur. S najlepším nástrojom pre živnostníka môžete teraz získať výhodné benefity v hodnote až 977 eur. Leasingové financovanie aj na jazdené vozidlo, platobný terminál v mobile či fakturačný softvér a rezervu 1500 eur na všetko, čo práve potrebujete s digitálnou kreditnou kartou. Otvorte si živnostenský účet v Tatrabanke jednoducho aj cez mobil. Tatrabanka. Ono to vlastne celé bolo točené vlastne na motion control s tým, že však asi viete, kvôli čomu to bolo, že sme tam potrebovali mať vlastne viacero tých postav, ktoré sú vlastne, oni majú všetci rovnakú akciu, len vlastne každá tá profesia mala nejakú inú činnosť. A my sme to vlastne už režisér to mal vlastne od začiatku vymyslené na motion control, všetci ostatní to mali, myslím, že vymyslené nejak úplne inak a vlastne agentúra klienta to nadchlo, že je wow motion control. No, lenže to si potom zase nikto rok nespomenie na to, lebo je to, čo to obnáša. Bolo to, že vlastne deň prípravy, celodennej prípravy vlastne na to a bolo to 22-hodinové natáčanie, ktoré ako keby, že nikto nechce zopakovať, lebo si všetci potom uvedomia, že ježišmaria, čo sme to spravili. Ale je to vlastne akože, že vyladí ten pohyb na tom motion controle, vždy to trvá. Je to programovanie počítača, a je to jednoducho, to chce svoj čas a svoju precíznosť a všetky tieto veci. Že takú pre mňa kebyže komplikáciu, čo som tam ešte, nie že komplikáciu mal, ale že vlastne tým, že ten motion control s tou kamerou chodil z každej strany všade niekam, tak ja som vlastne nemal veľa príležitostí alebo veľa miest, odkiaľ to svietiť tak, aby si to, tá kamera tomu netienila. Čiže konkrétne pre tento prípad som to zvolil ako nejaký top light, kde vlastne tá kamera išla iba v jednom momente a tým, že to bolo mäkšie, tak to tam nebolo až tak vidno, ale bolo to vlastne akoby, že nad tým stolom tam taký jemný tieň urobila, ale sme tomu ešte gradingu trošku pomohli, aby to nebolo také čitateľné. Ale to sú vlastne akoby, že v rámci tej techniky, že keď sme sa bavili aj o tých rozpočtoch alebo o tej technike vlastne, že častokrát tá technika nemusí byť, že to najlepšie, čo vám to dá, lebo tá technika častokrát niekedy komplikujete natáčanie a stanete sa aj otrokom vlastne, že musíte si nájsť akoby, že takú tú správnu mieru toho, že čo je o technike a čo je o tom, že ako to čo najefektívnejšie natočiť vlastne.
Čo to časovo obnášalo toto pre teba? Že si to robiť s takouto technikou? No to je vlastne to, čo som hovoril na začiatku, že vlastne bolo to, že celodenná príprava vlastne urobiť ako keby, že tam bolo myslím, že 6 ľudí a 6 dekorácií. Všetko to bolo vlastne na tom istom mieste, čo sme si vlastne zaznačili. A pre všetky tie profesie vymysleť nejak ten set tak, aby bol rovnaký, aby tá činnosť bola rovnaká. A v ten jeden deň prípravy to bolo vlastne, že sme to celé tam nejak my sme mali nejakým spôsobom v hlave, že ako to má asi vyzerať, čo to má byť, ale v skutočnosti sa s tým musíte popasovať až na tom danom mieste. Že vlastne na tej lokácii, tam kde to budete točiť a mať to pred sebou a vlastne to dotvoriť. Čiže to bola vlastne celodenná príprava a potom vlastne, keď už sme to mali že naprogramované celé, mali sme v teórii, že ako to celé bude vyzerať, čo sa tam bude diať, tak ďalší deň aj tak trval 22 hodín, kým sme to celé natočili. Čiže, a to vlastne nikto tam nechce byť 22 hodín, že to je už také akože... A 2 dní vlastne nikto nechce ani zaplatiť v takom prípade. Môžem sa ťa spýtať, že tam išla vlastne jedna akcia počas tej kamery, to sa nestrihalo, to išlo proste raz, keď si spustil ten motion control, tak až do konca išlo, hej? Išlo, takto, my sme to mali, toto je dobrá otázka, že my sme to mali vlastne vymyslené, takže áno, má to pôsobiť ako jeden záber, ale točili sme to vlastne, tým, že nám to ten motion control dovolil, tak sme to vlastne točili na 3 časti, ako keby. Že nejaký úvod, že prvá tretina, stredná tretina, záverečná tretina, s tým, že sme si ešte robili taký poistný beh celej tej akcie, že keby, lebo nemohli sme to robiť presne na tie tretiny kvôli tomu, že zase v ten moment by sa muselo strihať. A aby sme tam mali nejaké presahy, tak sme si vždy dali akoby, že moment, že celý ten beh na jeden take a potom sme vždy s tým hercom robili ešte vlastne na tretiny, kde sme ladili tie akcie, aby to bolo, dajme tomu, že lepšie, lebo vlastne tých 30 sekúnd zahrať, takže bez chyby a presne doľaďovať niektoré veci, že to sa nie tiež úplne dá, takže aj to je vlastne, prečo to bolo 22 hodín. A ešte jednu otázku som sa chcela opýtať, že ten pohyb ste hľadali počas toho dňa, čo ste to pripravovali, alebo ste to už vedeli v tej storyboardovej fáze, že toto chceme? Počas tej prípravy. Čiže tu si mal to šťastie, že ty si predstavil takúto realizáciu toho projektu a ten produkčný budget ti dovolil ho takto vyčerpať, hej? Že určite to nebolo lacné. Takže ale ten produkčný budget, takto s tým motion controlom sa rátol od začiatku, že on už bol spomínaný vlastne v tom treatmente režisera. Čo sa týka svetelného budžetu, tak veľa tam toho nebolo. Tam bolo pár raster na pozadí a jeden top light. Že tam vlastne, kebyže v rámci tohto to nebolo nejaké komplikované svietenie. Určite sa to asi dalo nejak vymyslieť komplikovanejšie, ale v tomto prípade, keďže sme mali ako keby komplikovanejší pohyb kamery, tak som zvolil jednoduchšie svietenie aj kvôli tomu, že aby to na všetko sedelo, aby sa náhodou nestalo, že teraz vypne lampa, niečo sa vybije, aby to bolo vlastne pripravené tak, že celých 22 hodín sa to vlastne nesmie pohnúť z miesta, aby to bolo vlastne totožné. Že niekedy je vlastne tá jednoduchšia cesta lepšia vlastne. Ja by som sa v tomto opýtal, že teda jak ste to celé vymysleli, už ste si to vymysleli s režisérom na placi, ale že teraz tak všeobecne, že tá komunikácia s režisérom, že on vlastne teraz musel asi sa čisto zveriť do tvojich rúk, lebo nie vlastne všetci režiséri majú také veľké technologické znalosti, že čo sa s tým dá robiť, alebo ste to spolu vymýšľali, sám si to vymyslel? Toto som robil s režisérom Danom Dekanom a tak on má to technické zázemie celkom dobre, čiže tam je super, že keď toto niekto robí taký, že si viete rozumieť a že vlastne tú debatu viete obojstranne, že to nie je len tak, že niekto vás do toho hodí. Lebo potom vlastne môže prísť to do takého momentu, že ale ja som si to predstavoval inak. Lebo napríklad konkrétne toto, že môžete si posielať nejaké referencia, niečo, ale aj tak je to individuálny projekt, ktorý je šitý na mieru niečomu. A teraz buď to spolu vytvoríte, alebo to vytvoríte tú vizuálnu stránku, len je tam potom ťažké to odladiť vlastne, ako to má vyzerať, aby tam nevzniklo vlastne to, že ale ja som to chcel nejak inak. Lebo potom vlastne to stojí veľa peňazí a čas všetkých ľudí naokolo. A stalo sa ti niekedy, že
ste si mysleli, že máte rovnakú predstavu a potom prišlo na realizáciu a proste ste si vôbec nesadli s tým režisérom? Že si zažil niekedy to, že si vlastne sa ocitol na úplne zlom mieste, zlý čas, že ste si vôbec v ničom nerozumeli. Každý záber možno bol úplne to asi, že každý záber asi úplne nie, ale zase vždy tá spolupráca nejakým spôsobom z nejakého dôvodu je. Že či už je to keby, že ten režisér sa o vás zaujíma, alebo opačne. A že vlastne akoby, že vždy tam nejakým spôsobom, že na to sú tie prípravy a vlastne sa o tom rozprávať. Ako určite vznikli nejaké momenty, že sme sa začali škrabať na hlave, že no, ale toto malo byť inak a potom, že no, ale že to sme si mali inak vymysleť alebo niečo. Alebo že proste niektoré veci do seba nesadli, ale vždy sa to vlastne nejak vždy sa to nejak natočí a vždy sa to nejak spraví. Otázka je potom, že v akej kvalite a vlastne, že nakoľko je kto s tým spokojný, ale asi to nikdy nebolo také, že sme sa či už hádali, alebo či sme potom sa už spolu nerozprávali. Vždy to bolo, si myslím, že v pohode, alebo že sme isté veci nejak vykomunikovali. Ja som sa vlastne k tomuto tiež chcel tak ako keby premostiť, že na takú vlastne flexibilitu. Že možno čo tebe vlastne dodáva to, že toľko režisérov ťa pozná, toľko režisérov si ťa volá, lebo každý režisér je úplne iný, však to všetci dobre vieme, ale aj každý kameraman. A ty máš vlastne asi takú výhodu, že sa vieš prispôsobiť aj ich štýlu, aj ich rozmýšľaniu, lebo inak sa ti určite komunikuje s Danom Dekanom, alebo Pepem, alebo Žehoškom, alebo takto, že každý robí nejak inak a ty to vlastne musíš vždy sa tomu prispôsobiť a nastaviť. Každý režisér vlastne k tomu prichádza nejak inak, alebo niekto je, dajme tomu, že vizuálnejší, niekto menej, niekto to viacej necháva na kameramana, niekedy už režisér má konkrétnu predstavu, niekedy to spolu vymýšľať, niekedy to je dané. A hovorím, vždy to je, že vždy vlastne každý ten, či už je to film, či je to reklama, či to je klip, vždy mám pocit, že to vzniká vlastne v príprave. Že tá príprava je vždy najdôležitejšia. Ako jasné, že častokrát vzniknú nejaké veci, ktoré na placi vzniknú, takže poďme niečo natočiť a niečo sa natočí, môže to byť super, môže to byť blbosť. Ale k tomu, aby sa predišlo takýmto veciam, vždy je tá príprava dobrá. No? A vždy je vlastne najdôležitejšie, lebo to, čo vlastne na tej príprave sa neodkomunikuje, nedoladí, tak vlastne vždy si tým zarábate na problém asi. Ono je jasné, že častokrát sa mi stalo na natáčaní, že ježiš, teraz niečo super vzniklo, tak sme to proste natočili a išli sme tomu šťastiu trošku naproti, ale nikdy to nebolo také, že sme varili z vody celý čas na placi. Že vždy gro toho, že 90% minimálne bolo vždy pripravených z toho, čo vlastne išlo do toho spotu, že 90 až 100% napríklad. A potom tam vlastne, keď vznikne nejaká náhoda, ktorá môže byť super, tak si ju môžete natočiť, bude dosť strižne, ale či sa tam v skutočnosti dostane, to až strižne sa zistí. Možno by sme si mohli zase niečo pustiť. Ja som rozmýšľal, že od Dana napríklad ty dal. To je celkom taká vizuálna reklama, že k tomu si môžeme potom tiež prípadne niečo povedať a potom ešte je tu vlastne celý blok 3D-čkových reklam, čo by som potom započal ešte takú rýchlu tému, ak by ste nemali nič proti tomu. Nemáte nikto žiadne otázky? Niečo, hoci čo, to je jedno. Úplne kľudne aj. No jasné, poď. Ja by som možno mal otázku jak si spomínal, že no proste, či na časy sa dejú v príprave. Či je to niečo také, do čoho môže vstúpiť kameraman, alebo že vlastne keď sa plánuje tá reklama, že vlastne teraz je už to pomaly takým trendom, že sa nerobí 12 hodín, ale pre Boha 20. A či si vieš dovoliť to, že vlastne to vidíš dopredu a si povieš, že dobre, ale ja nechcem, aby moji ľudia robili 20 hodín, ale že buď uberme z toho príbehu, alebo proste chápem, že rozpočty sú aké sú, že sa nedá pridať ďalší deň, ale že vlastne ako sa toto deje reálne pri veľkých reklamách. Tak tam je asi základná vec tá, že asi nikto nechce robiť 20 hodín, že či to je produkcia, či tá agentúra tam je, alebo takto, že nikto tých 20 hodín tam vlastne nechce byť. A niekedy sa to stane, že proste niečo na tom natáčaní nevyjde a nejde tak, ako má,
tak potom tie nadčasy vzniknú. Niekedy to je plánovanejšie. Je to proste tak, že čo som mal napríklad takú skúsenosť, že bolo, že vyhral sa tender na nejakú reklamu, dajme tomu, že nejaký hlavný spot niečoho a teraz potom k tomu ešte vlastne prišli nejaké 2 online a nejaké vlastne ďalšie veci a potom navýšili trošku rozpočet, že sa to zaplatí a tak ďalej. A ono to už je vlastne potom na tom dealovaní aj tej produkcie, aj tej agentúry, že vlastne jak sa v konečnom dôsledku dohodnú. Akože ja si myslím, že najzákladnejšie je k tomu povedať, že vlastne nikto tam nikdy nechcem byť plánovaných 20 hodín, že OK, že ten plán niekedy proste akože zrazu vznikne, že má to 20 hodín, ale už keď je to v procese, tak ono sa už ťažko potom ide vlastne z toho naspäť, že aj tá produkcia vlastne z toho môže ťažko, alebo ťažšie cúvnuť v rámci toho, že OK, že tak viete čo, tak kašľame na to, že nejdeme to točiť. Alebo si môže dupnúť, ale je to potom vlastne o takej aj spolupráci, že vlastne je to taký začarovaný kruh, mám pocit, ako keby. Že aj, je to napríklad aj, skúsim to prirovnať vlastne akoby, že vzťahu kameramana režiséra, že tiež nie vždy všetky projekty sú ideálne, a teraz, že kvôli tomu, že nejaký projekt z nejakého dôvodu vybuchol, tak si asi nepoviem, že tak toho režisera nechám vlastne v tom, že OK, že odstupujem z projektu. Že, teda aspoň ja to tak vnímam, že keď už som niečo s niekým začal, tak už to dokončím. Neviem teda, že či to je dostatočná odpoveď, ale... Asi aj, hej. Možno, že či nejak môžeme bojovať proti tomu, ale asi nie. Nejakým spôsobom sa určite dá, ale sám som nedošiel zatiaľ na to, že ako. No. Určite by som bol rád, kebyže tam sme 12 hodín a ideme domov. No. Ja by som tak pri tomto spomenul takú reklamu vlastne, čo ste robili s jedným režisérom na jeden obchodiak. To bola asi najdlhšia reklama, ktorá sa vlastne, možno ty si zažil. Sme sa o tom bavili. Hej, no, mal som takú jednu skúsenosť vlastne. Bolo to tak, že mali sme točiť tri nočné spot, tri nočky sme mali točiť, že bolo to, ja neviem, myslím, že 9 alebo 10 spotov a bolo to vlastne obmedzené tým, že o 10 sa ten obchodiak zatváral a o 6 ráno sa musel vypratávať, alebo buď o 6 o 7 vlastne oni otvárali prevádzku. Mali to byť vlastne 3 nočky, tuším, že 10 spotov a keď sme už boli, že po obliadkach, po technických, my sme tam išli ešte na nejaké, po technických ešte sa stretnú s nejakým vlastne lokálnym nejakým technikom kvôli neónovým svetlám, čo tam boli a keď sme tam prišli, tak vlastne sme si vypýtali vlastne toho vedúceho predajne, že ešte sme prišli kvôli nejakým veciam a vtedy nám povedal, že počkajte, že bude vám volať z produkcie váš vedúci. A my, že čo? Tak potom vlastne kebyže zavolal vlastne producent a hovorí, že počkajte, že vráťte sa do produkcie, že niečo sa tu udialo a že nič neriešte a že vráťte sa. Že dobre. Tam sa vrátili do produkcie a tam vlastne vznikla taká vec, že blížil sa 1. máj a vtedy bolo vlastne všetko zatvorené. A tie 3 nočky sa vlastne dali do jedného dňa. Takže ono to vlastne bolo tak, že začínalo sa vlastne nočkou, celý deň sa točilo a pokračovalo sa do ďalšej nočky, lebo vlastne v ten čas oni mali akoby, že na to, aby sa to vlastne natočilo. No a to znamenalo teraz vlastne, že všetko bolo vlastne nakastované, všetko bolo vlastne rozbehnuté a teraz, že čo s tým spraviť, že aký sa k tomu zachovať. Tak sme vlastne akože riešili to, že keď už režisér bol vlastne akože postavený do tejto situácie, že on už keď to mal vymyslené, nakreslené, všetko vlastne mal tak, že už sa to iba musí natočiť, tak vlastne riešil, že produkcia mu ponúkala, že poďme nájsť nejakého režiséra, niekoho ďalšieho, že kto sa s tebou vlastne bude striedať. Lenže on to už tiež bral tak, že teraz kým by to niekomu vlastne dal ten projekt a tak ďalej, že už by to bolo strašne akoby, že komplikované, tak on si povedal, že OK, že idem to natočiť celé. A teraz vlastne na to prišla otázka na mňa, že čo ja. Tiež som mal akoby, že tu možnosť sa vlastne s niekým prestriedať. Vtedy som bol možno rok po škole, asi také niečo. Tak som bol taký, že však vlastne
prečo nie, že bude to aspoň sranda. No tak som si povedal, že idem do toho a do tohto s nami ešte išiel vlastne asistent réžie. Že my vlastne traja sme boli vlastne celý čas na tom pláci, že sme o nejakej 10:00 alebo respektíve 9:30 nejak sme mali krúkol. Začínali sme vlastne nočkou, točili sme celý deň a pokračovalo to do ďalšej nočky, ktorú sme skončili, myslím, že okolo jednej toho ďalšieho dňa, čo bolo nejakých, 27 hodín alebo koľko. Čiže to bol taký jeden prípad asi najextrémnejší, ktorý som zažil, ale zase na druhú stranu bolo to aj moje rozhodnutie, že mal som tu príležitosť ako keby prestriedania, ale nejakým spôsobom sme sa dohodli, že to hecneme. A tým, že sme to už všetko mali vlastne nejakým spôsobom vymyslené a vlastne kto sa nám striedal, bol štáb. Vlastne, že jeden štáb začal na nočke, ďalší prišiel na deň a ten, čo bol na nočke, vlastne prišiel znovu večer. Takže tak. Čiže vám sa vlastne 3-krát prestriedal štáb. Celý. Dobre. Ale už by som to nezopakoval. Hej, ale vlastne toto môže byť také, tieto akože šialené časy reklám, to je... Bohužiaľ s tým sa budete určite stretávať aj vy a bude to iba horšie. Nebudem vám klamať. Nie, ale zase je to napríklad také, že nehádzal by som to úplne, že iba na takúto temnú stránku, že zažil som zase napríklad reklamu, že všetko normálne zaplatené v pohode a boli sme tam 2 hodiny. A za 2 hodiny sme išli domov. S natočenými 3 ďalšími verzami, lebo sme nemali čo ďalej točiť. Alebo že som mal, dajme tomu, že 2 týždne dozadu som točil 3 projekty, sa stretli v jeden týždeň a ja som sa škrabal na hlave, že čo s tým spravím. A všetky boli viac menej také, že jeden sme točili 7 hodín, ďalší sme točili 12 hodín, ale to bolo také, že sme točili 4 zábery za celý deň a ďalšia bola taká, že vlastne asi by sme to zatočili do 10 hodín, ale točili sme to 14 kvôli tomu, že sme museli čakať na tmu. Takže ono to boli zase také akože projekty, ja to volám, že za odmenu, no. Že to je akože také, že aj prídete na ten plác, že sa porozprávate všetci medzi sebou a je to vlastne taká voľná atmosféra a že to je akože super. Čiže ja si myslím, že už aj v rámci tejto profesie filmárov, že to je vždy také, že niektoré projekty sú vlastne jednoduchšie, niektoré sú komplikovanejšie a asi to treba brať, jak to je. Ja som vlastne chcel, nie úplne až tak temne to samozrejme povedať, ale niekedy som taký. A ja som chcel povedať k tomu, jak sa striedal ten štáb, že toto je vlastne, bohužiaľ, keď príde taká situácia, tak presne aj pre tú bezpečnosť, ale aj aby ste dosiahli tú vašu kreativitu, ktorú chcete, a vy sa rozhodnete vstúpiť do toho, že budete točiť 24 hodín alebo 28 hodín, tak skúste si možno presadiť to, že sa vám aspoň ten štáb prestrieda, lebo vlastne mať štáb aj 16 hodín na placi alebo jedného človeka odsvetiel 16 hodín na placi znamená pre ňoho vlastne už aj nebezpečná práca. Vlastne, že on môže zabudnúť niečo spraviť, alebo už nebude tak, precení sa a môže akože prísť nejakom zraneniu. Čiže niekedy vlastne je dobré, že jak ste to vy vyriešili, že ste to aj s produkciou vyriešili, takže naozaj sa tí ľudia budú striedať v normálnom čase a oddychnutý príde vždy niekto ďalší na plac. Hej, tak ja si myslím, že tam sa to stretlo už presne tak, že vlastne všetci to automaticky brali, že to nebolo teraz také, že jasne, poďme tam štáb držať 28 hodín či koľko, ale že vlastne všetci prišli s tým zároveň, že poďme to striedať a nejak sa to musí vyriešiť. Že akože produkcia mohla spraviť to, že no dobre, že vy ste akože že blázni a že odstupujeme z projektu a niečo, ale zase potom vlastne si to zoberte z tej druhej stránky, že kebyže toto produkcia urobí agentúra klientovi, tak vlastne na ďalší job, že či by ich zavolali, ja neviem to posúdiť, ale je to také, že aj ja napríklad, kebyže teraz sa s niekým dohodnem, že ja neviem, že ty mu budeš robiť gefra a niečo a tak ďalej a vlastne pár dní predtým mi zavolal, že dá sa to pochopiť, že z nejakých zdravotných dôvodov a tak ďalej. A keď s niekým niečo už dlhšie vymýšľaš a tak riešiš a vlastne on ti to kvitne len kvôli tomu, že vieš, čo mne sa nechce, alebo že nevyhovujú tie podmienky tak dá sa to chápať, ale záleží veľmi, že za akých okolností. Že keď je to veľký extrém, tak jasné. Keď je to také, že len kvôli niečomu, tak je to také, že potom už na pováženie. No. Možno v tej produkčnej stránke trošku. Ďakujem.
keď už takto extrémne napríklad točíš, ale to je jedno, že či to je už 28 hodín, alebo to bude 18, stále je to dosť, že či dokážeš v svojom honorári odzrkadliť napríklad aj to, že napríklad ďalší deň alebo ešte po takom trojdňovom, neviem koľko si potom nebol schopný ďalej fungovať, asi si predpokladám 2 dní spal, že či to dokážeš odzrkadliť, že potom vlastne 2-3 ďalšie dni nemôžeš v podstate fungovať a zarábať na nejakom ďalšom inom projekte. Tak ono to vlastne, konkrétne v tomto prípade to bolo vlastne odzrkadlené tak, že ten honorár nám vlastne zostal taký pôvodný, jak za 3 denne vlastne, ako keby, že neboli tam niekoho ambície to teraz akoby, že škrtať kvôli peniazom alebo takýmto veciam. A asi si môžeme pustiť niečo ďalšie. Ďakujem. Predo mnou tma a za mnou nič. Od rána bežím, neviem odbočiť. Opäť tie isté chyby. Už roky si hovorím, že bolo toho dosť. Mal by si vysadiť kofej. Mal by si klikovať, repovať a menej nasadiť protein. Ani neviete, ako blízko ste k vašej obľúbenej hudbe. Poďte ďalej. O2. Predo mnou tma a za mnou nič. Od rána bežím, neviem odbočiť. Opäť tie isté chyby. Už roky si hovorím, že bolo toho dosť. Mal by si vysadiť kofej. Mal by si klikovať, repovať a menej nasadiť protein. Ani neviete, ako blízko ste k vašej obľúbenej hudbe. Poďte ďalej. O2. Skúsim to teraz opačne. Máte niekto nejakú otázku k tomu? Než k tomu niečo poviem. Dobre. Tak to skúsim od začiatku tento projekt nejak objasniť, že ono to bolo totiž to celé riešené tak, že sa dlho riešilo vlastne, že ako to točiť a tak ďalej. My sme si s režisérom vymysleli, že to budeme točiť na 16 kameru, na film, s tým, že to bude skombinované. Že vlastne tá záverečná scéna, kde boli tí dva vlastne 3D-čkoví roboti, tak to sme točili normálne na Alexu, ale vlastne celá tá ateliérová sekvencia, kde vlastne boli hudobníci, tak vlastne sme točili na 16. Bolo to čisto iba vlastne z nejakej vizuálnej formy, ktorú sme si tam chceli nastaviť. V tomto prípade to bolo super, že vlastne klient a agentúra nám to umožnili. Čo tam bolo vlastne komplikovanejšie v rámci tohto celého, bolo vlastne tá realizácia tých setov ako keby. Lebo samozrejme, že s architektkou sme to mali nejak akoby, že vymyslené, že tam vlastne boli akoby, že mali sme k tomu vizualizácie, mali sme k tomu vlastne všetky podklady, len samozrejme, že sme riešili, že kam to umiestniť, do akého ateliéru, aby sme mali odstupy, aby sme to vedeli zasvietiť a tak ďalej. A ono to už vlastne celé stalo akože už len tá stavba vlastne toľko peňazí, že my sme tam nemali skoro žiadnu prípravu v rámci toho, že keď už je to postavené, tak sa tam postaviť a zamyslieť sa trošku viacej nad tými zábermi alebo nejak to ako keby, že v rámci toho celého, že keď už to reálne stojí, že tam trošku aspoň pár minút strávi, že ono to vlastne bolo tak, že keď sa ten set dokončil, že posledné steblo sa napríklad zapichlo, tak už kričal, že toč to, aby sme to stihli, lebo to stálo kopec peňazí. Čiže to bolo také, že sme si nejaké zábery vymysleli a potom sme sa škrabali, že to sme mohli trošku viacej vyťažiť, lebo zrazu niektoré veci fungovali inak, ako sme si mysleli. Že ono to vlastne ešte funguje aj tak, že pracujem, alebo aspoň ja to tak mám, že pracujem s nejakou teóriou, ktorá nie vždy musí fungovať. Že ja si niečo myslím, ale keď som predtým takú vec netočil, alebo respektíve každá tá vec je nejakým spôsobom iná, čiže aj keď tú prípravu máte a dojdete na konkrétne miesto, tak sa nejaké okolnosti môžu zmeniť a tým pádom musíte akobyže riešiť to, že akým spôsobom na to zareagujete. A to na to presne bolo tak, že keď sa vlastne tie veci dostávali, dokončili, tak sme vlastne hneď museli začať točiť, že nemali sme tam vlastne nejaký čas
sa na tie uhly pozrie, či to sedí, či to funguje a tak ďalej. Čiže to bol vlastne taký trošku boj o čas a vlastne celé to bolo otočené za jeden deň a potom tam vlastne že vznikali komplikácie, ale tiež ako keby, že to bolo náročné v tom, že museli sme to vlastne rýchlo točiť bez toho, že sme mali nejaký akože čas na zamyslenie alebo prestoje. Ja by som k tomu... Pardon, vidíš, sedím. Ďakujem. A keď máš takúto situáciu, že vieš, že ideš točiť niečo, čo je nahustené, tlačí ťa čas a nemáš čas premýšľať nad tými zábermi, tak spoliehaš sa aj do veľkej miery na post, alebo chceš, aby to dobre vyzeralo už v tej kamere priamo na placi? Že napríklad si dáš širší objektív, že spravíš si reframe, alebo že si vidíš, že to není úplne tak nasvietené, ako by si chcel, ale že čas ide, tak si povieš, že dobre, tak spravím to v poste. Ale vždy to riešim na placi. Že nikdy sa to nesnažím riešiť tak, že niečo post. Akože jasné, vždy tie možnosti nejaké sú a tak ďalej, ale vždy to riešim na placi, že nikdy sa na to nespolieham. Akože viem, že do nejakej miery, že v rámci nejakého gradingu a takýchto vecí, alebo možno sem tam nejaké retuše, že niečo akože sa dá pomôcť, že keď niekde tam vzadu ide kábel, tak teraz na to, aby si to pol hodinu prekablovať, že poviem, že kašľať, že sa to retušne a bude to v konečnom dôsledku menej peňazí, ale také tie základné veci, že čo sa týka svetla alebo nejakej farebnosti, tak sa nespolieham na post. Že všetko sa to snažím riešiť na mieste. Ďakujem. Ja by som sa ešte vlastne k tomu dostal, že k tým robotom, ktorí boli na konci. To je vlastne taká ďalšia etapa tvojej roboty a dosť výrazná, že ktorý si sa tiež dostal tesne vlastne po škole. Je vlastne točenie na green screene, točenie vlastne špeciálne takýchto akože technicky náročnejších akože spotov. A vlastne čo sa týka úplne 3D-čkových spotov, ktorý by sme si nejaký jeden mohli pustiť, keby si mal teraz v hlave taký, že nejaký úplne prvý, ktorý ste, alebo jeden z tých prvých, ktorý ste robili a potom s Danom napríklad. Kedy sa vlastne stala taká vec, že čo teda, možno keď ma Martin potom opraví, ak to nie je pravda, ale málo kedy keď sa robí 3D-čkové spoty na Slovensku, tak keď si sa tak zamyslíte, možno takých pár rokov, 5 rokov dozadu, predstavíte si, neviem, nejaký 3D-čkový spot, teraz ma tiež žiadny nenapadá, tak vyzerali dosť tak umelo, ak si to dobre pamätáte. A že nie vždy to závisí od toho, že tá samozrejme technika pokročila, ale v týchto spotoch, ktoré teraz pustíme, tak vlastne väčšinou, keď reklamu bola 3D-čková, tak to dostalo štúdio si to samo urobilo, vymodelovalo, natočilo a bolo. A vlastne tieto spoty boli po dlhom čase prvýkrát tak spravené, že tam sedel ten režisér a naozaj tam sedel aj kameraman, ktorý to vlastne postprodukcii zasvietil, teda Martin. A nebol to akože taká bežná vec, ktorá sa úplne že stále diala, ale tieto spoty vlastne, čo si pustíme, tak zrazu si všimnete, že už majú trošku nejaký iný charakter, čo je vlastne zaujímavá vec tiež toho kameramana v 3D-čkovej robote, že čo by sme si potom mohli povedať. Jo. Jsem chytrá síť a stvořila jsem místo, kde se potkávají ti nejlepší. Místo, kde vládne sport. My jsme sport. Sledujte špičkový fotbal, hokej, tenis i fight. Jedině v O2 TV najdete nejvíc přímých přenosů a sportovních stanic. O2 TV. My jsme sport. Moja, vydrž. Tu na linke zvolím 1 pre slovenčinu, 3 Dobrý deň, ako vám môžem pomôcť? Človek. Áno, človek. Už žiadne zdržovanie s automatom. Odteraz sa na zákazníckej linke dovoláte priamo asistentovi a všetko vybavíte aj v aplikácii Moje O2. O2. Ak je to všetko, želám vám pekný deň. Úžasné, čo dnes už tí ľudia dokážu. Takto. Ludo, 5Gčko prichádza. Čože? A to mi hovoríš až teraz? To bez ohlásenia. Jau. A kedy asi príde? Už je tu. No ale ja som chcel toho nachystať viac. Na privítanie 5G sme pre vás prichystali 2-krát viac dát. Využiť ich môžete v 5G sieti, ktorú prinesieme aj do menších miest, ale aj v našej skvelej 4G. O2.
No, tak toto je taká ďalšia téma, ktorej by sme sa mohli povenovať, že aká je vlastne práca toho kameramana pri takýchto spotoch. Vieš čo, bolo to také, že aj pre mňa to bola vlastne dosť veľká neznáma od začiatku, že čo to vlastne kebyže bude obnášať, alebo jak to bude, ale ono vlastne úplne na začiatku vlastne prebehlo niečo také, že tak začneš si asi čítať nejaké akože články, že čo sa vlastne deje v zahraničí, ako robia či už tie animované filmy, alebo čo sa tam vlastne presne deje, ale vlastne aj v tom procese vlastne kebyže že to riešiš, keď si už v tom, ale v zásade to bolo to isté ako natáčanie. Že vlastne, dobre, nie je tam príprava v rámci nejakých akože režijných obhliadok a technických, ale tak zase s tým režisérom riešite, že dajme tomu, že ako to bude vyzerať v rámci toho, že si tu vlastne lokáciu modelujete. Že vlastne riešite, že ako to má vyzerať, čo to má byť a tak ďalej. A vlastne potom ako keby, že v tom procese, že keď sa deje nejaký animatik, tak sa vlastne akože začnú napríklad robiť kamery. Čiže vy vlastne akože ste pri tom 3Dčkarovi a riešite ten pohyb kamery, že vlastne to, čo robí gripák alebo nejaké iné zložky vlastne, tak to vlastne robí ten 3Dčkar ako keby spolu s vami. Že vy mu vlastne hovoríte, že akým spôsobom to má robiť, po prípade záleží aj od toho, že ako je skúsený, že s niekým presne, že to môžete riešiť, že do detailnejšie a technickejšie a s niekým to vlastne viacej riešite na takú, že čo by z toho asi malo, aká atmosféra vzísť. Že tie kamerové pohyby sa asi riešia viacej technicky, ale vždy vlastne v konečnom dôsledku ten 3Dčkar to musí vykonať, čiže vy sa s ním vlastne musíte nejak dorozumieť, že čo vlastne z toho chcete, alebo čo na tom konkrétnom zábere chcete upraviť. A to je to isté aj čo sa týka svetla, že či to svetlo má byť mäkšie, smerovejšie, ostrejšie, či to je, ja neviem, západ slnka, východ slnka, či to je nejaká akobyže vymyslená atmosféra, že vlastne v rámci tohto vám to dovoluje trošku akobyže viacej si urobiť tie ideálne podmienky. Druhá vec je vlastne zase to, že napríklad v rámci tých modelov napríklad, že tam zase veľmi záleží od toho, že aký veľký detail toho modelu daného, či už je to objekt, či už je to mesto, budova, tráva, že aký veľký detail vlastne z toho môžete spraviť. Že tam vlastne akože čím väčšie detaily na nejaký objekt sú, tak týmto je vlastne zase komplikovanejšie po tej technickej stránke. Ale čo sa týka svetelnej a kamerovej, to je vlastne úplne, že máte vlastne voľné ruky. Že tam už vlastne záleží od toho, že ako to chcete prerozprávať, či už tú krátku story, či už vlastne akoby, že aký to má mať vizuál, že či to má byť niečo odvážnejšie, či to má byť niečo klasickejšie, že to už vlastne je v niečom úplne, že voľná tvorba. Ja by som ešte spomenul, že vlastne vy ste začali s Danom tými prvými spotmi, neviem, či si to pamätáte, na Autúčko boli také tulene, ak si to správne pamätám, alebo čo to boli. Neviem, či to tam máš, ale ja som tam iba chcel spomenúť to, že vlastne, čo dodalo tú filmovosť tomu bolo to, že vlastne technicky museli naskenovať objektívy, ktoré si Martin vybral. Nemýlim sa, že vy ste tie kúky anamorfy vtedy nejak akože sa snažili mimikovať a v tej postprodukcii, že sa vlastne strojnásobil ten renderovací čas, s ktorým nikto nerátal. Toto je vlastne dobrá vec, na ktorú som zabudol, že vlastne tam je ešte dôležité, že to 3Dčko sa už vlastne kebyže posúva takým štýlom, že napríklad, že ten český spot, čo bol, tak to bol vlastne akoby, že Peťo Čech, futbalista, reálna postava, tá baba, čo tam vlastne bola, tak to bola vlastne full CGI postava. Keď sa na to zameráte, tak jasné, že tie rozdiely sú tam viditeľné a všetky tieto veci, ale je super, že napríklad sa to snaží ísť dopredu a vlastne ono je to častokrát o tom, že čo sa týka nejakej textúry, tak to vie byť už akoby, že dosť reálne. Čo sa týka animácie, to je vlastne na tom najdôležitejšie, aby to bolo čo najdôveryhodnejšie. A čo sa týka tých optických vecí, čo si ty spomínal, Majo, tak vlastne je to o tom, že to 3Dčko už vlastne napreduje takým spôsobom, že už to vlastne všetko nejakým spôsobom simuluje, rieši, či už lom svetla, či už vlastne všetky tieto fyzikálne javy, že on to vlastne funguje na spôsobe
reálnych vecí a že napríklad aj tie optické, že keď niečo robíte postprodukčne, nejaký motion board napríklad, tak je vidno, že sú tam nejaké mapy, že to vlastne nie je dokonalé. Že tak, jak vlastne na niečo aplikujete motion board postprodukcii, tak to nemusí byť také dokonalé. To isté funguje aj pri tomto, že všetko, čo vlastne ako keby, že tam chcete dosiahnuť a dáte to renderovať, tak to stojí zase čas a peniaze. A ono samozrejme vždy tie optické veci, či už sú renderované, alebo či sú naozaj na placi nahrávané, či už fléry, hociaké iné veci, že vždy je to lepšie mať reel, ako to potom dorábať. S tým, že v tom 3Dčku špeciálne, že vlastne kebyže študujete vlastne akobyže trošku tie objektívy, jak sa správajú a že čo tam chcete akobyže dosiahnuť, že či tie rohy sú trošku vynetujú, či tam je nejaká nakryh neostrosť, že či tam aký bokeh to má a vlastne všetky tieto akobyže veci si skúsite nasledovať a implementovať vlastne do toho 3Dčka. Neviem. Čakaj. Dobre, prepáč. Už to namotám späť. Že aká je tendencia, točí sa niečo aj reálne, alebo sa už aj prostredia robia väčšinou 3D? Zo začiatku sme mali niektoré prostredia, ktoré sme robili reál, že sme si natočili nejaké plejty, ale ono to je zase presne to, že je to natáčací deň a tak ďalej a už to vlastne akoby, že tiež asi nechcú nie vždy zaplatiť, ale akože ja si myslím, že tie 3Dčkové už niektoré vedia byť super, že pokiaľ sa akože urobia poctivo a záleží samozrejme aj na tom samotnom 3Dčkarovi alebo 3D štúdiu, že vlastne jak to celé uchopia, jak to spravia, aby to vyzeralo čo najlepšie. Takže. Ak máte nejaké ešte otázky, kľudne naozaj sa pýtajte. Okay. Dobre. Možno vlastne... Vyťahnem pomôcku. K tým 3Dčkám teda vlastne myslím si, že sme dobre zabrdli. Mám tu, že vtipné momenty. Tak môžeme zatiaľ pustiť nejaký spod, ja ho skúsim zatiaľ rozobrať. Asi. Ja aj vlastne teraz... Možno teraz tú helikopteru? Môžeš povedať iba tak, že čo to vlastne bolo zač? Či potom vlastne? Vysokú loptu profík spracuje, ale z výšky svetového rekordu. Tipnite si. Šumajstrovské! Svetový rekord! Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna nikov. Niké je tipovanie. When I saw you downtown, I started acting like a clown, just to see if you would notice me and maybe get you to laugh. Majstrovské. Ja si myslím, že tento zápas bol výborný. Rozhodol som ho celý ja. Ale tak určite bol to dobrý zápas a povedal by som, že bol som najlepší ja. Stop, vypni to. Dobrý deň, tak ja vás poprosím dozadu smerom k vrtulníku, nikto nesmie. Ten míč letí a udělá takhle během toho. Jo. Strašný, úplně máš strach, když si pod tím. Nechtěl bych už to jít točit, teda se přiznám. Míč ze světového rekordu. Jdeme na podpis.
Bomba, za mňa hotové. A tu nás pri tejto veci tam bola vlastne totiž to taká vec, že ono to vyzerá jednoducho, ale takto, že tam bolo pár vecí dôležitých, že napríklad akože pri tej helikoptere, že samozrejme, že bezpečnosť, ale potom vlastne tam bola taká vec, že pre mňa najťažšie na tom, že tam nebolo nejaké teraz, že riešenie, že nejakej svetelnosti alebo takto, že snažiť sa akoby, že tie zábery v tom dni rozhodiť tak, aby mali, dajme tomu, že najkrajšie svetlo alebo takto, že je to skôr o tej akoby, že organizácii toho. Ale keď tam on napríklad ten chalan pod tou helikopterou stál a teraz, že jemu padala tá lopta a mal spracovať tú loptu, že snažíme sa o nejaký, neviem, svetový rekord, niečo a tak ďalej, že to bude zaznamenané alebo nie v rámci akože nejakých oficiálít, že to sme nejak neriešili, ale že bol tam vlastne celý štáb, všetci to riešili a vlastne v konečnom dôsledku to bolo o tom, že ten chalan to musel spracovať a ja som to musel natočiť. A teraz, že stojíte tam vlastne na tom štadióne, pozeráte sa do hora, nevidíte nič, lebo proste, že hore máte svetlo, nemôžete mať tú niečo cez seba čierne, aby ste videli na nejaký monitor, lebo zase potom, keď tam budete za niekým utekať, tak rovno padnete a nič nenatočíte. Takže ja som to vlastne akože držal hore a si hovoril, že no asi tam vidím, že padať loptu, tak to zošvenknem. Tak som to zošvenkol a natočil som to. Ale či by som to reálne natočil nejak, vlastne neviem, že išiel som vlastne akoby, že trochu do toho risku, že tak sa to nejak udeje a nejak sa to udialo a vyšlo to, že kebyže to bol zhodou okolností, že pri tomto trošku taký, nie že môj risk, ale že som to proste bral, že OK, že takto sú tie veci, že či som to mohol nejakým spôsobom urobiť inak, neviem, ale pristúpil som vlastne k tomuto takto a vyšlo to vlastne. A to bola jedna vlastne akoby, že taká vec, že keď som si to aj spätne nejak riešil, že či som to mohol nejak inak vymyslieť a tak ďalej, tak vlastne jediné, na čo som sa spoliehal, že sme tam mali vlastne ešte asi ďalšie 3 kamery, aj Majo vlastne bol toho zúčastnený, že nejaká to zachytí, že mali sme tam nejaký celok, že OK, že je to backup, ale že pokiaľ sa toto podarí, tak to bude super, že má to akoby, že nie je strihané, ale vlastne v jednom zábere, že to je taká vec, ktorú sme si akoby, že s režisérom na začiatku povedali, že rozstrihať to vlastne vie každý, ale natočiť to v jednom zábere by to bolo super. Tak o to sme sa tam vlastne akoby, že snažili a bolo to také akoby, že náročnejšie to nejak akoby, že zvážiť, ale to sú podľa mňa aj také už že niekedy, že čím viacej tých vecí točíte, tak nemať ich akoby, že zautomatizované, ale už sa začať opierať aj možno o nejaké skúsenosti alebo také veci, ktoré vám napomôžu tomu, že niekedy netreba sa unáhliť, dajme tomu, že švenknúť hneď za nejakou akciou alebo za niečím a niekedy si skôr počkať a lepšie zareagovať a tak ďalej. Čiže... No, to vlastne v tomto konkrétnom prípade, keď ja som švenkoval vlastne na druhej strane celého štadiónu, na kamere som mal doubler až 400, či čo som to mal, čiže to bolo strašne úzke sklo, tak sme čakať na to, že sa tam niečo stane, by nevyšlo, lebo vlastne ja som presne spravil to, že som si počkal, lebo že však prvá lopta testovacia, druhá, tretia testovacia a odtedy ideme skúšať, kedy to spracuje a nikto z nás nečakal, že to typek spracuje hneď na prvú svetový rekord a vlastne ani ja, takže môj záber tam nie je strihnutý. Lebo som si počkal. Ale je to taká vec, že niekedy sa človek musí spoliehať na to, že je to jednoducho musí výjsť. A držíš sa striktne, detailne storyboardu, ktorý si predom spravíte, alebo skôr sa necháš inšpirovať ešte lokáciou? Ako v akom prípade asi, že keď ide samozrejme o nejaké technicky náročnejšie natáčanie, tak sa to nedá kvôli tomu, že sú tam už nejaké dané veci, ktoré dajme tomu, že či už pri tom 3Dčku alebo pri nejakých, akoby, že keď sa niečo niekde dorába alebo a tak ďalej, tak je to ťažké meniť za pochodu, ale zase v rámci akože také nejakej, že ten storyboard totiž to vzniká po režisérskych obhliadkách častokrát,
čiže tam už ako keby, že si to s režisérom vieme nejak vymysleť, ale ak ešte niečo nás, dajme tomu, že aj na natáčaní napadne a odkomunikujeme si to vlastne s agentúrou alebo s klientom, tak stane sa, že niečo zmeníme, pokiaľ to ide k lepšiemu. Alebo sa natočí to, čo bolo dohodnuté a plus to, čo si myslíme, že bude lepšie. Ja skôr myslím ako konkrétne, že nejakú veľkosť záberu alebo uhol pohľadu, či si schopný to zmeniť len preto napríklad, lebo už je to iné napríklad, keď ideš na prázdnu lokáciu a keď už máš rozostavenú celú scénu, vidíš aj presne, ako sa ti pohybujú ľudia v priestore, tak proste, že či máš tú možnosť to potom meniť flexibilne. Takže tú možnosť zmeniť, tá je vždy. Ale potom vás, alebo potom ťa aj tí ľudia akože budú trošku nenávidieť, lebo keď vlastne postavíš kameru a všetko ti zariadia týmto smerom a potom prídeš a otočíš to takto a všetko je vlastne zariadené tam, tak asi ťa nebudú mať radi, ale je to také, že treba si nájsť tú mieru asi toho, že do akej miery sa to dá alebo nedá zmeniť. No akože jasné, určite vznikli nejaké momenty, kedy sa niektoré veci nedali pohnúť, a už som s tým nenarobil nič. A keď sa mi zdalo, že niekde to možno bude lepšie, aj keď som to komunikoval, už sa to vlastne nezmenilo a niekedy to sa stretlo s pochopením, že jasné, zmeňme to a bude to lepšie a aj to lepšie bolo. Čiže ono tam vlastne, ja ti to môžem ešte aj ukázať, že ak tam nájdeš, som robil taký šáriš. Ono na tejto ukážke to vlastne akože bude podľa mňa. Tu sme nemenili asi nič tak zásadne, ale tu sme boli vlastne akoby, že dosť obmedzení tým, že tu sme boli vlastne dosť obmedzení tým, že čo môžeme a nemôžeme točiť. To vlastne celé bol ateliér. Pekná kombinácia. V novom pive Šariš Ale sme spojili anglickú receptúru so slovenskou vášňou tak, aby nám všetkým chutilo. Šariš Ale, ale po našom. Tu sme vlastne mali akobyže postavený taký akobyže polkruh v ateliéri, ktorý nás vlastne akože obmedzoval v tom, že čo nemáme postavené, tam vlastne nemôžeme otočiť kameru, čiže ono to bolo také, že my sme si to vlastne dopredu museli všetko zašpecifikovať, že kam sa budeme pozerať, čo budeme točiť a tak ďalej, aby to tam vlastne všetko bolo. Vznikla tam akobyže jedna jediná vec, ktorú akobyže sme upravili počas natáčania a to bolo vlastne, že jak tam prišli tí chalani, že tak tam bolo také vertigo a taký záber na nohy, kde sa on šmykol. Že to bolo jediné, čo bolo také, že sme to mali, myslím, že na jeden záber vymyslené, že vlastne tam bude taký nájazd na nich a že už sa potom bude šmýkať, že vlastne akoby, čo sme tam doplnili, tak bolo vlastne to vertigo a boli tie nohy, jak sa odrazili, že to sme si akoby, že natočili extra, alebo že keď už sme tam vlastne boli, tak sa nám zdalo, že to vieme asi lepšie spraviť a tak to aj bolo vlastne strihnuté, než keby, že vlastne tam je, že iba nájazd na nich a už sa šmýka, tak by to bolo také trošku. A keď som správne pochopila, tým pádom potom urobíte pre klienta obidve verzie, keď niečo No tu sme vlastne len natočili o záber navyše, ako keby, že na tie nohy. No. Čiže aj ten záber, ktorý ste mali pôvodne v storyboarde? Takto, že tie, čo boli pôvodne, boli všetky natočené, ale tento bol vlastne akoby, že navyše, že ono vlastne, kebyže si to pozrieš strihovo vlastne bez neho, tak by to bolo a my sme si ho natočili extra. Rozumiem, super, díky. Počkaj. Nie, to je v poriadku. Už netreba, ďakujem. Čo sa týka tej lokácie, tak väčšinou tam je s vami klient v ateliéri a podobne a vám vie rovno povedať, že či s tým súhlasí a nesúhlasí však. Áno, akože častokrát tam, teda bol tam vždy a druhá vec, niekedy sa stáva, že nie je tam možno vždy ten najrelevantnejší človek, že je tam vlastne niekto z marketingu a potom to ešte schvaľuje nejaký riaditeľ alebo takto. Ale je to taký akože proces, ale teraz je COVID vlastne, tak niekedy chodia na plác a niekedy to je vlastne remote operatívne, že vlastne majú nejaký stream, kde to pozerajú, komunikujú s nami, čiže je to také akoby, že
vyjadrujú sa, je to niekedy akoby, že o tej diskusii, že niekedy presne riešia, že ale my to vidíme vlastne tmavé a ja, že nie, že je to dosť svetlé, hovorí to aj režisér, hovorí to všetci a aj tak akoby, že potom v gradingu to zosvetľujete alebo niečo, ale je to proces, je to vždy nejaký proces, ktorý musíte vyriešiť aj to o nejakej aj diskusii, aj diplomácii, by som to nazval. Akurát to som sa chcel tomu dostať, že pri 3D tvorbe, ako to funguje. Vy nemôžete okamžite ukázať, alebo teda v nejakom priamom prenose, že čo máte hotové. Ono, Majo, ty si to stiahoval taký ten making of toho. Pustíme jednu ukážku a tam je vlastne to 3Dčko tak akoby, že rozvrhnuté, že akým spôsobom to je vlastne asi riešené. Že tam vlastne to postupuje normálne akoby, že kresleným storyboardom, potom to vlastne prechádza do animatiku, kde sú vlastne kamery a animácia a potom to vlastne prejde do nejakého zariaďovania a svietenia až po finálne nejaký compositing. Že tu v tomto konkrétnom prípade sa vlastne robila aj motion capture vlastne na pomoc akoby, že k animovaniu tých robotov. Kde máš miesto? Každý si môže zobrať domov Smart TV Samsung do A ešte by som doplnil, že toto vlastne celé trvá asi 2 mesiace. A čo je ešte taká ako keby, že vec, že nikdy toho času nie je dosť. Že vždy aj spätne človek by tam niečo menil, stále to ladil ďalej a tak ďalej, ale tak ten termín je odovzdania daný a vlastne v týchto prípadoch tam málo kedy prichádza k nejakým posunom odovzdania termínov alebo takýchto vecí, že vždy sa to vlastne kebyže je to pod nejakým drobnohľadom, že keď sa to vlastne priebežne, aká fáza toho spotu vlastne púšťa, či už agentúre, či už klientovi a až vlastne po finál. Čiže tak. Dobre, tak ešte dajme otázku. A 2, ak môžem. Jasné. Jedna je ako technická, ku tomu, keď máte klienta remote a sleduje celú tú vec a natáčania a produkciu cez stream, že či nemáte problém s tým, že napríklad má nejaký zle nastavený monitor, nekalibrovaný, nemá to v 709, alebo to má celé nejaké rozhádzané, že či potom nedáva podnety, ktoré nie sú úplne relevantné. A druhé ešte k tej Šariš reklame predtým, čo išlo, to ma len zaujalo, že tie také náhle približovačky, čo tam boli, že či ste to tak natočili, alebo to bolo tiež v poste vykropované, alebo... Skúsim tú druhú, tá bude rýchla, to všetko real. Že málo kedy to riešime ako keby, že post. Takže niekedy sa, áno, že neviem, či to mám konkrétne v nejakom spote tu, ale zopárkrát sa to udialo, že vlastne režisér to tak chcel urobiť post, tak už sa to akože dialo, ale viac menej všetko real. A tá prvá v rámci tých monitorov, no, vždy to je tak, ale ono to je taká vec, že všetci, čo to budú pozerať,
tak nikto si to nepozrie na referenčnom monitore. Že vždy to je ako keby že o tom, že či už to niekto vidí v telke, v telefóne a tak ďalej. Že ja mám pocit, že tie telefóny sa už napríklad stali takým novým trošku referenčným monitorom, lebo zhodou okolností včera sa mi to dialo, že som niečo gradoval na diaľku a vlastne klient riešil, že bol to zhodou okolností večerný, nočný spot, lebo však prichádzajú Vianoce. A teraz, že grading, no tak sme to nejak vygradovali a vlastne akože sa riešilo, že jak to vidíme niečo nejak, lebo vlastne samozrejme, že jak si všetci zvykli vlastne na toto robiť remote, tak už vlastne nikto moc nechodí na tie gradingy. Akože jasne stane sa, že ja som za to vždy rád, keď buď agentúra alebo klient vlastne príde na ten grading s tým, že ak sú nejaké námietky, problémy, tak to vyriešime na mieste, tak to si to vlastne akože zdĺhavejšie. Ale riešili sme práve presne to, že niekde to videli na telke, je to prašivé, niekde to videli na notebooku, je to tmavé, niekde to je také, tak mám pocit, že tie telefóny sú asi momentálne najbližšie k tomu, že tam človek nemá čo iné nastaviť okrem jasu. Pričom už na notebooku, telkách, na všetkých týchto už sa vie si nastaviť človek gamu, všetky tieto veci, aj keď niekde je komplikovanejšie, cez nejaké špeciálnejšie nastavenia, ale sú to už veci, do ktorých môže niekto zasiahnuť. Že ten telefón je ešte v rámci toho taký, že aj tak všetci to uvidia na telefónoch v konečnom dôsledku a takže k tomuto nejak mám pocit, že je momentálne taká že to uvidíme všetci najpodobnejšie. Čiže prispôsobuješ teraz grady tomu, aby to vyzeralo hlavne dobre na mobilných zariadeniach? To nie, ale skôr ako keby, že keď má niekto obavy o to, že kto čo vidí, tak keď si to niekto pustí na iPhone 12 napríklad, niekto na iPhone 11, tak to nebude taký rozdiel, ako keď si to niekto pustí na nejakej telke a iPhone napríklad. Že ako keby, že tá podobnosť toho, že kto čo vidí, aby ste sa aspoň trošku vedeli relevantne baviť. Ďakujem. No, máte ešte nejaké otázky niekto? Lebo už asi... Ty už nemáš čo, že? Ja my si ešte pôjdeme kľudne vonku, budeme, takže keby ste sa chceli ešte niečo opýtať nás vonku, tak my tu ešte chvíľu asi pobudneme. A ty, Martin, kľudne, ak chceš ešte niečo pustiť alebo povedať? Nie, tak rozmýšľam, že čo by som ešte také porozprával. Ale naozaj nemáte nikto nič, kľudne hociakú blbosť, hocičo, že čo sa týka procesu prípravy, postprodukcie, nejakých akože či už vizuálnych vecí, alebo že... Tak dobre. Tak asi. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a sme radi, že sme sa tu mohli takto stretnúť. Toto je asi prvý deň Ačka, že? Nie. Áno, tak super, že sme mohli byť takto na začiatku. Ja dávam ešte do pozornosti jeden masterclass kameramanský s Martinom Žiaranom, ktorý tu sedí s nami v kinosále. A tak neviem, či ste sa na neho stihli zaregistrovať, alebo ak ste tak neurobili, ešte to urobte. A tak vám želám ešte pekný festival a pekný zvyšok dňa. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujem.